Ako z človeka, ako ja, by sa dal vykresať líder? Je to vôbec možné? Práve, že nie je žiadny profil talentov, ktorý je vhodný alebo nevhodný na líderstvo, len tými, čo máš, treba pracovať aktívne. A napríklad, keď máš silnú empatiu, tak vieš vzbudiť v ľuďoch prirodzený záujem o nich. Vedia, že vieš ich aktívne počúvať a zaujíma ich to, ako sa cítia, čiže budíš v nich dôveru. Ahojte, vítajte v podcaste Aston Talks. Ja som Dada a dnes som si do štúdia zavolala Moniku. Monika je Head of People u nás v Astone a budeme sa rozprávať o veľmi zaujímavej veci a to je o tom, ako dokážeme zlepšovať prácu ľudí v tímoch pomocou 360-ky, Gallupu a potom sa pozrieme aj na leadership. Ahoj Monika. Ahoj Dada, čaute. No my už sme tu mali takú prípravu trocha, že čo vlastne by sme mohli. Dúfam, že to všetko stihneme v jednom podcaste, lebo táto téma je že naozaj veľmi výživná a zaujímavá. My už sme v jednom podcaste v minulosti, minulý rok preberali Gallup. Bavili sme sa o tom, ako ľudia dokážu odhalovať svoje silné stránky a zároveň aj zlepšovať pomocou Gallupu tie silné. Asi by bolo dobré, keby sme trošku povedali našim poslucháčom, že čo ten Gallup je a potom sa poďme pozrieť na tú tímovú prácu. Dobre, super. Tak skúsme sa na to takto. Odpoveď, ktorá by nám mohla zabrať aj celý podcast, ale skúsim takto, že Gallup je určitá metodika, kedy si používaná v pracovnej psychológii. Momentálne je to celkom populárny termín, pretože veľa ľudí už pozná Gallup Report. Gallup Report je dostupný na internete, viete si urobiť online test a potom dostanete vlastne taký súhrn vašich 34 silných stránok, ako idú po rade. No a potom ľudia, ktorí majú coachingový výcvik v Gallupe, ako napríklad ja, vedia s vami viacej pracovať, aby ste si uvedomili tie silné stránky, v čom spočívajú, v čom ich môžete použiť, ale aj tie slabé stránky, čo sú tie, ktoré sú na spodku toho reportu, ktoré zase potrebujete nejakým spôsobom kompenzovať a napríklad sa vyskladávať s inými ľuďmi v tíme, ktorí majú v silnej pozícii. A je to taký dobrý štart na prácu so sebou a rozvoj svojej osobnosti v rôznych oblastiach, nielen v tej pracovnej. Toto ja môžem potvrdiť, lebo ja sama som toto absolvovala. Vlastne mala som 3 konzultácie, tie 2 na silné stránky a potom ešte jednu na tie slabé. A veľmi mi to pomohlo nielen v tom, že pochopím seba, ako fungujem, ale som si uvedomila aj tú rozdielnosť ľudí, hej, že my v Astone vieme, aké majú silné stránky ostatní ľudia a tým pádom viem sa aj lepšie prispôsobiť pri tej komunikácii s tým človekom, keď viem, že toto sú jeho talenty, tak dokážem s ním aj lepšie komunikovať. A takto vlastne elegantne môžeme aj premostiť do tej skupinovej práce. Ty si mi ukazovala to, ako my v Astone sa hodnotíme navzájom, to sa volá teda tá 360, kde dávajú teda kolegovia feedback niekomu, ktorý prichádza anonymne. Ako to potom funguje, že teda je to set otázok? Ja som toto ešte neabsolvovala, takže tiež ma to zaujíma. Dobre, upresním. No, ja Gallup teda používam v Astone vo firme, koučujem kolegov a samozrejme ešte ako Head of People mám na starosti aj rôzne naše people procesy a máme aj 360-ku takú klasickú, ktorú robíme, keď máme nového kolegu alebo na výročie, že tým hodnotí ako kolega, teda ku nám zapadol jeho pracovný výkon, či je v súlade s hodnotami firmy. Hej, toto u nás absolvuje každý. Ale čo potom máme takú špecialitku, je 360-ka Gallupová. A to je pre takých kolegov, ktorí už absolvovali tie základné konzultácie, ako Dada napríklad, lebo tak povinne majú pri onboardingu konzultáciu svojich silných stránok a kto chce, konzultuje aj svoje slabé stránky a 360 v Gallupe už sa zaoberá tým, že ako človek veľmi používa tie svoje silné stránky a premieňa ich na nejaký talent, ktorý si všímajú aj ostatní. A v tej 360-ke si človek vyberie kolegov alebo aj ľudí z
zo súkromia, ktorí hodnotia jeho správanie a ako sa u ňoho tie silné stránky prejavujú. To znamená, že keď ja chcem 360, tak ja si vyberiem, od koho to hodnotenie chcem? Áno, presne tak. Vyberieš ešte 5 ľudí, ktorí ti dajú to hodnotenie. No a hodnotia sa pozitívne prejavy tých silných stránok, ale aj negatívne prejavy, lebo tí už čo trochu s Galupom robia, vedia, že teda aj každá tá silná stránka môže mať nejaké úskalia, nejaké prejavy, ktoré nepôsobia priaznivo na ostatných a to je niečo, s čím pri tom coachingu pracujeme, aby tie úskalia človek mal spracované a vedel ich nejako mitigovať. No a keď človek dostane výstup z tej 360-ky, tak má taký report vlastne svojho správania a vidí z toho, že ako veľmi vedomé a dobre používa tie svoje silné stránky a talenty a v čom musí ešte zapracovať, ale nie takým všeobecným štýlom, že talent communication máš zvládnutý na 5 bodov z 10, ale napríklad hodnotia kolegovia prejav. Je excelentný rozprávač. Veľmi dobre prezentuje aj rôzne nové témy. A toto on vidí, že či to má uchopené a či vidia kolegovia ten talent communication v jeho vystupovaní. Ako to býva, že keď teraz ja napríklad dostanem alebo niekto dostane tie výsledky tej 360-ky, že ako to prebieha tá konzultácia, ako to príjmajú tí ľudia, že teraz dostávajú ten feedback, že väčšinou si to aj myslia dopredu, alebo navstávajú tam aj nejaké také, že momenty možno, alebo prekvapenia? Je to rôzne. Čo sa týka tej 360-ky, tak okrem toho, že hodnotia kolegovia, alebo teda iní, tak je tam aj seba hodnotenie, takže človek sám si prejde tými otázkami na svoje talenty a hodnotí sa on. A potom vlastne my v tom hodnotení celkom priemerujeme výsledok jeho seba hodnotenia a hodnotenia ostatných. No a je tam taký zaujímavý moment, ktorý sledujeme už pri coachingu, že či sa líši to sebahodnotenie človeka od toho, ako to vnímajú ostatní, lebo často sa napríklad stáva, že aj niekto v sebe nevidí, že ten talent používa a má a ostatní to vidia lepšie. Alebo teda aj veľa kolegov mám s realizačnými talentami, ktorí sú k sebe viac kritickí oproti tomu, ako ich vníma okolie. Takže tam potom pri coachingu ideme do hĺbky, prečo je to tak. A samozrejme stávajú sa aj tie opačné prípady, že niekto vníma, že niečo má zvládnuté a to okolie mu dá feedback, že až tak zvládnuté to nemá. Takže zase tam ideme tiež do hĺbky, že prečo je iné to hodnotenie a či chce potom zapracovať na tej téme. Moni, ja tu mám aj taký feedback na ten teda základný Galupový test a ten je naozaj že veľmi pekný a môže aj veľa povedať posluchačom, že prečo to dáva zmysel, takže budem citovať. Nepoznal som Galup, celý život som hľadal niečo, čo by ma vedelo dobre zmerať a dozvedel by som sa, kto vlastne som. Je úžasné, že práve vy ste mi toto poskytli. Niektoré výsledky testu ma najprv prekvapili, ale po zamyslení mi začali dávať zmysel. Vďaka rozhovoru s Monikou mi to celé ešte viac zapadlo. Veľmi si vážim jej trpezlivosť pri objasňovaní mojich top 10 silných stránok a aj to, že mala porozumenie, keď som jej do toho stále skákal s mojimi príbehmi. Nadchlo ma na sebe pracovať tým správnym smerom, lebo sa mám teraz o čo oprieť. Doteraz som skôr tápal a asi toto by som mohol robiť takto a toto možno inak. Ešte raz veľké ďakujem, veľmi si to vážim. To musela byť spätná väzba, ktorá ťa veľmi zahriala pri srdci asi, že? Áno. Super. Takže keď ľudia vlastne s týmito talentami aj prichádzajú do toho tímu, tak oni vedia, že každý vás to si týmto prešiel. A my máme aj také, že si poznáme navzájom tie talenty. Pokiaľ teda sa bavíme o tej tímovej práci, keď ten tím už je vyskladaný a my vieme, že v tom, čom je silné, ako to robíš celé, aby vedeli ešte lepšie spolupracovať, aby si lepšie rozumeli, lebo niekedy to môže byť také, že celkom náročné, hlavne pokiaľ majú nejaké ťažšie obdobie, že sú veľmi pracovne vyťažení kolegovia.
Väčšinou, keď majú ťažšie obdobie, tak počkáme trochu s tou konzultáciou, zase, že aby sa vedeli na to sústrediť a mali čas, ale každá tá tímová konzultácia alebo workshop je iná. Predtým, ako ju robím, tak vždy sa poradím aj s tým lídrom, alebo teda u nás ownerom tímu, aby sme si povedali, že aké ten tím rieši nejaké problémy, výzvy a určili si aj nejaký cieľ od tej konzultácie. Niektoré sú o tom, že napríklad vznikol nejaký tím, kde sú viacerí nováčikovia a navzájom sa ľudia nepoznajú a vtedy potrebujú tak poznať svoje silné a slabé stránky a to, ako sa vedia doplniť a ako lepšie spolu komunikovať. A niekedy je tam aj nejaká konkrétna téma, nejaký možno konflikt zárodku medzi nejakými členmi tímu, tak vtedy sa snažíme poukázať na to, že niekedy aj tie konflikty a nezhody nie sú len o egu človeka, ale naozaj je to o tom, že majú inak nastavené tie silné a slabé stránky, iné priority napríklad potom, že čo sú pre nich dôležité a iný spôsob komunikácie a ľudia na seba potom začnú hľadieť viac s porozumením a lepšie vieme nastaviť tú spoluprácu. No a máme teda také týmy, čo sú viac orientované, možno, že tak, že to chcú formou nejakého workshopu niekde mimo firmy aj, že tam dávam viac takých otvorených otázok a cvičení a potom máme také organizovanejšie týmy, ktoré tak si chcú prejsť detálne maticu talentov, to je také porovnanie talentov v tíme a že je to viac tak orientované striktne na ten výsledok a na to, aby sme si povedali nejaké možno konfliktné kombinácie tých talentov a toto si rozbili, no, že toto ma zaujíma, že kde napríklad v tých talentoch nejaký clash môže nastať, že tam už to môžeš aj očakávať, možno keď poznáš každého a to nejaká, že na čo si dávať pozor. Áno. Je to tak, že sú určité konfliktné kombinácie, ale zase vždy si to treba povedať s tými ľuďmi, lebo nie každý má konflikt a každý u seba má ten talent nejako inak uchopený, ale čo je taká klasická konfliktná kombinácia, napríklad, že keď je v týme viacero ľudí so slabým harmony talentom a tento harmony talent, keď niekto ho má teda v silnej pozícii, tak je práve taký utužovač, stmelovač vzťahov a ľahko ten človek vie hľadať kompromisy a zhodu, aj keď veľa členov týmu má rôzny názor na nejakú tému, ale že hľada taký ten dobrý prienik, niečo spoločné, na čom ten tým postaví dohodu. Ale zároveň nerad otvára nejaké konfliktné témy, ktoré môžu evokovať nejaké otvorenie problému a podobne. No a keď je slabé harmony, tak zase nemá problémy ísť taký človek do konfliktu a otvára aj veci, ktoré iní kolegovia napríklad neotvoria a proste ťažko hľadať tie prieniky, hej, že skôr vidí to, že ja mám taký pohľad, ty máš taký pohľad a nie je tam prienik. Čiže keď tie harmóny sú slabé, tak ťažko sa dohodnú a treba tam pomáhať inými talentami a keď sú v tíme polovička kolegov takých, čo má tento talent silný a polovička slabých, tak navzájom sa rušia, lebo zase tých so silným harmónií ruší konfliktné prostredie a taká diskusia s prílišnou dynamikou. Tak toto si napríklad vysvetľujeme na tých konzultáciách. Hej, akože napríklad za mňa najviac vyrušuje asi v spolupráci s ľuďmi tá zodpovednosť, že keď niekto na tej druhej strane nie je zodpovedný, ja to veľmi ťažko znášam. To môže byť pre mňa také. Áno. A neviem potom, ako to majú nastavené ostatní, hej, že dodržiavanie nejakých dohôd alebo také. Ako s takým človekom vlastne pracovať, alebo že dá sa to? Zodpovednosť je jeden z najvyššie zastúpených talentov v celej našej firme. To je dobré. Takže to máš fajn, že s nami sa ti potom asi robí dobre. Preto som tu roky. Ale čo je zaujímavé, že my sa pozeráme na to potom, že ten človek môže mať tú zodpovednosť v slabých stránkach napríklad, ale môže mať nejaký iný talent, ktorý ho motivuje k tomu, aby dodržal dohody alebo mal tie výsledky a ty keď ho poznáš, tak vieš potom, ako daň ho, ako sa s ním dohodnúť. Napríklad môže mať človek silného achievera, alebo ako competition.
alebo competition, hej. A Traverse ten achiever je veľmi orientovaný na výsledok a plnenie úloh, hej. Čiže keď si s ním dáš nejakú konkrétnu tému, že toto je náš cieľ, na ktorom pracujeme, napríklad hľadáme spolu nového konzultanta, hej, a teraz spolupracujeme my people team a marketingový team a ja to mám ako cieľ, tak proste ja pôjdem po tejto priorite úplne, lebo chcem mať ten cieľ splnený, alebo keď si do systému dáme nejakú úlohu, tak potrebujem mať splnené úlohy. Takže keď si s tým človekom dáš úlohu, tak je tam silný commitment. Hej? Alebo napríklad cez vzťahové talenty, že ten človek, keď sa ľudsky poznáte, tak môže mať aj síce slabšiu tú zodpovednosť, ale nechce ťa sklamať vlastne po tej vzťahovej stránke, takže že takto si s ním rozvíjať možno vzťahy mimo pracovne. To je veľmi zaujímavé. No a teda keď tieto týmy sa navzájom spoznajú a teraz máte tú spoločnú prácu, tak čo si vlastne tí ľudia odtiaľ odnášajú? Ako to potom vyzerá v praxi? No, vždy im dávam aj taký zápis. Jednak oni spolu teda dostanú tie tímové matice, že vidia to porovnanie svojich talentov, vidia v čom sú iní a aké činnosti ktorým kolegom prirodzene idú. A napríklad niekto vidí, že dobre, že pre mňa nie je moja šálka kávy prezentovanie napríklad, ale že ty máš communication také rozprávaco prezentačné talenty úplne hore, takže možno sa vieme dohodnúť, že ty urobíš tú hlavnú prezentáciu a ja ťa budem doplňať len nejakými odpovediami na technické otázky. Hej? A že vidia, ako vedia si navzájom kompenzovať tie slabé stránky. Ale potom sa pozeráme aj na tieto konfliktné talenty a keď rozvieme nejakú tému, že áno, že tuto naozaj je medzi nejakými dvoma ľuďmi nesúlad alebo že sa im zle spolupracuje, tak navrhneme nejaké akčné kroky, že ako to ako tým zlepšiť. Čiže vždy majú aj nejaký follow-up, akčné kroky, ktoré potom riešime ďalej. Či už ten tým individuálne na nejakých retrospektívach alebo si urobia so mnou ešte pokračovaciu konzultáciu. To znamená, že vlastne ja mám ako keby návod na tých mojich parťakov v tom týme. Ako s nimi robiť a oni na mňa, hej. Áno. A ešte čo je teda také časté, že sú určití kolegovia, ktorí sú tichší a potom niekedy nevnímajú ľudia tak tie ich talenty všetky, ako sa prejavujú alebo môžu mať skryté niektoré tie talenty. A potom takto je fajn, že tých kolegov vôbec že spoznať a vedieť, že v čom je tá ich sila. Jasné, to znie super. Ja tu mám aj tiež zase taký feedback k týmto skupinovým, že páčilo sa mi, tak ako sme si prešli silné tímové stránky a aj rozdiely v tíme, bolo to dostatočné, spojené s nejakými tímovými aktivitami, by to malo ešte určite lepší dopad na tým, ale rozumiem časovým obmedzeniam. Mám dobrý pocit zo zistenia, že som v takom premýšľavom v úvodzovkách tíme a sme na podobnej vlne. Hej, toto môže byť naozaj ako také zásadné zistenie pre toho človeka, že ako ostatní fungujú. Pamätám si tento tím, no. To bol tým, čo mal veľa práce a síce som chcela na 4 hodiny workshop, ale boli sme potom radi, že sme dohodli na 2,5 tú konzultáciu, takže áno, museli sme tam aj ísť rýchlejšie, tak sa teším, že prišlo k nejakým uvedomeniam a napríklad zistil ten tým, že celkovo ako tým majú dominantné strategické talenty, takže preto premýšľavý tým. A to je ešte aj také zaujímavé, že u tých tímov my sa pozeráme, aby vedeli fungovať agilne, aby ten tím bol taký samostatný, vedel si veľa vecí ošefovať sám, tak my sa pozeráme, že či ten tím má zastúpené všetky 4 tie talentové skupiny, čiže strategické, realizačné, ovplyvňovacie aj vzťahové. A keď nejaká tá skupina je menej zastúpená, tak vždy sa pozeráme, že kto v tom tíme ju má takú najvyššie zastúpenú a akými konkrétnymi talentami, aby vedel nejaké činnosti s tým súvisiace suplovať za tento tím. Čiže on dostane ako keby aj takú úlohu, že počuj, ty toto máš silné, že drž niečo nad vodou, napríklad tie komunikačné zručnosti alebo tie vzťahy. Otvoríme tú tému, napríklad, že či by mohol v rámci úloh toho tímu niečo na seba prebrať, alebo
tie vzťahové talenty, že to je taká vec, že možno nie každý to tak vníma po tej pracovnej stránke, že tie vzťahové talenty sú také dôležité, lebo nehovoria toľko o výkone, lenže keď máme týmy, kde nie sú vôbec vzťahové talenty zastúpené, tak chýba im ten tmel a práve tie vzťahové talenty z tej skupiny ľudí, čo robia popri sebe, robia ten tím. A práve napríklad, keď niekto má ten harmony talent vzťahový, čo som spomínala, to môže byť veľmi dobrý facilitátor aj na nejakých tímových meetingoch náročnejších. Čiže vždy sa pozeráme na to, že či sú zastúpené a dokonca keď nejak prerozdeľujeme týmy a podobne, tak niekedy aj doplníme potom takého človeka, čo má nejaké talenty zastúpené, čo v tom týme chýbajú. Alebo aj keď hľadám nového človeka do toho týmu, pozerám na ten galup, či bude vedieť ten tým takto doplniť. Stáva sa teda aj také, že keď hľadáme nejakého nového kolegu, tak predtým ako vyberieme, že nejakému tomu užšiemu výberu dáme galup a podľa toho sa tiež rozhodujeme, aby nám pekne zapasoval? Áno, stáva. Nerobíme úplne pri každej pozícii, pri každom hiringu všetkým galup, ale pri tých užších výberoch väčšinou robíme, keď máme nejakých 2 posledných kandidátov alebo keď máme nejakú pozíciu, že je napríklad cross celá firma, jedna pozícia, lebo teda je nás 50, takže sú určité pozície, ktoré sú zastúpené len jedným človekom, tak vtedy sa pozeráme aj na ten galup, aby sme vedeli, že ako sám bude vedieť tú pozíciu zvládať a kooperovať s ostatnými zároveň. Mm-hmm. Takže možno aj keď akože ho nezobereme, tak má príjemný bonus, že už má galupa hotového a aj prejdené tie stránky možno. Či určite. Si to iba pozrieš asi? To si prihrieme trošku polievočku za náš people team, že my teda získavame feedbacky aj za pohovory a hiring aj od tých ľudí, ktorých sme nakoniec neprijali a teda dostávame pozitívnu spätnú väzbu vlastne na tento galup, že sa dozvedeli ľudia niečo o sebe nové a tak. A ja, že to pozitívne hodnotím, keď niekto aj počas toho pohovoru vlastne to berie dobre, že sa dozvedel o sebe niečo nové a že je otvorený takto seba rozvoju a seba spoznávaniu ten človek. A tieto tímové konzultácie sa robia, keď vzniká tím, alebo aj keď napríklad tím má nejaký problém a dostanú sa do nejakej situácie, možno z ktorej nevedia ako vykorčulovať možno v tých vzťahoch alebo tej spolupráci, že je to aj také ako keby terapeutická metóda, že ako tomu týmu pomáhať. Či už keď sa vysklada správne, tak už tam nič nehrozí, ako to je. Určite aj v takom prípade sa robia. Možno keď ten tým vzniká, tak nie úplne na začiatku, že ten začiatok je taký, že máme toho nového kolegu, on si musí prejsť tým úvodným galupom a zároveň trošku sa tak do toho týmu zabehnúť, do tých základných procesov, čiže tam potom skôr posunie Movnerovi ten jeho profil, aby ho poznal, aby tým s ním vedel pracovať. Ale keď už napríklad má po skúšobnej dobe ten nový kolega a už nejakým spôsobom sa spoznali, že vedia aj hovoriť, odpovedať na tie moje otvorené otázky, ako sa im spolupracuje a potom vieme hovoriť o tých talentoch, tak vtedy to robíme. Alebo keď má teda tým nejaké náročnejšie obdobie, tak tiež robíme tie konzultácie. No my máme ešte v Astone aj takú vec, že leadership, čo je tiež vlastne spôsob práce s týmito talentami. Poďme sa teda aj na to pozrieť, lebo však vo firmách bývajú team lídri a proste nejaké vedúce pozície a tak. A to už má asi tak aj dosť aj priamy dosah na životy a prežívanie toho dňa v práci na ostatných kolegov. A keď človek s tým nemá možno nejakú skúsenosť alebo aj tú komunikáciu môže mať nastavenú to kadejako na základe nejakej histórie. Toto ma veľmi zaujíma, že s čím ľudia možno prichádzajú a potom, že s čím bojujú, keď sú v tejto pozícii, že už si potrebujú naozaj ten leadership budovať. No, tak jedna vec je teda nejaké zase, že ten pohľad toho galupu a potom ďalšia téma je ešte taká, že ja aj teda s 2 kolegyňami sme kmotri s tým, že kmotor je u nás ako taký interný mentor alebo coach a
ja práve sa starám o kolegov, ktorí často sú v tej líderskej pozícii, že buď spolu so mnou v exec tíme, alebo ownery iných tímov, alebo seniorní kolegovia. Čiže tam riešime aj rôzne úskalia vlastne tej práce s ľuďmi, motivácii ľudí a podobne. A potom vlastne máme aj takú novinku, že Gallup leadershipové konzultácie, čo je taká vec, že asi rok máme možnosť nového takého leadershipového reportu, že vie si človek na ten svoj základný profil robiť aj report ako líder a v čom sú jeho silné stránky ako lídra. A predtým takéto konzultácie som dávala, lebo som čítala veľa kníh o Gallupe aj na tému leadershipu, ale teraz vlastne je k dispozícii taký prehľadný report, ktorý sa pozerá na ten talentový profil z hľadiska líderstva, inšpirácie ostatných, budovaní dôvery v ostatných ľuďoch, vizionárstva a vie z hľadiska tých talentov otvoriť nejaké konkrétne body a témy, v ktorých človek je prirodzene dobrý. No a konzultáciu aj k tomuto reportu vlastne robím tým kolegom, ktorí majú o to záujem. A čo je tam možno také dôležité, že presne každý ten talent a z každej tej skupiny talentovej je nejakým spôsobom dobrý v tom líderstve a vie sa postaviť ten človek ako silný líder na tom talente, ako originálny líder. No a často napríklad lídri, ktorí majú silné vzťahové talenty alebo realizačné talenty alebo takúto dvojkombináciu, že možno nie sú takí na prvý pohľad výrazní ako nejaký Steve Jobs a takéto ikony, ktoré sa nám dávajú ako lídri, ale práve, že sú to niekedy aj takí tichší lídri, ktorí budujú ale to svoje líderstvo na takej dôvere a rešpekte ľudí a tomu, že vedia proste im pomôcť vyriešiť konkrétny problém. Čiže toto je také dobré uvedomenie, že máme tu rôzne typy lídrov a každý ten talent sa dá pretaviť do silného leadership pomocníka. A na tých konzultáciách riešime to, akým spôsobom. Tak keby sme si napríklad zobrali mňa, keďže sme tu my dve, tak si vyberám. Dobre, vyberám si teba. Tak si vyberáš mňa. Že ja som si teda myslela, keď som videla, nemám to nejak naštudované, že leadership je, že musíš mať naozaj veľmi silné tie komunikačné skily, že musíš mať možno nejaký futuristik, alebo takéto, hej, že byť takmer ten vizionár, čo ja nemám, hej, že ja mám, že learner, input, intellection, responsibility a empatia, že ako z človeka, ako ja, by sa dal vykresať líder. Je to vôbec možné? Akože sú tam nejaké talenty, ktoré sú must, alebo ako toto funguje, že dá sa to vôbec? Práve, že nie je žiadny profil talentov, ktorý je vhodný alebo nevhodný na líderstvo, len s tými, čo máš, treba pracovať aktívne. A napríklad, keď máš silnú empatiu, tak vieš vzbudiť v ľuďoch prirodzený záujem o nich. Vedia, že vieš ich aktívne počúvať a zaujíma ich to, ako sa cítia. Čiže budíš v nich dôveru. A to je veľmi dôležitý pilier pri tom leadershipe, aby ľudia sa za teba postavili. Alebo napríklad cez responsibility, že čo teda každý, kto má silnú tú responsibility alebo zodpovednosť, keďže už máme aj preložené tie galupy po novom, tak je takou ikonou toho, že dodržiava dohody, že keď nejaké pravidlá nastolí aj v rámci tímu, firmy, tak tie dodržiava on sám a vie ísť príkladom. Takže to je napríklad veľmi silné, hej, že to, ako sa hovorí, ryba smrdí od hlavy, hej, a že cez to responsibility, že to sa potom prenáša aj na tých ostatných ľudí, ktorí s tebou spolupracujú. Čiže toto sú také dôležité veci na zvedomenie, alebo napríklad learner, hej, že to je tá prirodzená chuť rozvíjať sa a učiť sa a často ju vieš zapaliť aj v iných. A do toho ešte tá premýšľavosť možno. Tak, áno, strategické plány. Jasné, no, toto je zaujímavý pohľad. Aké majú ľudia také najväčšie možno
keď tak rozmýšľam, že kebyže ja idem na túto konzultáciu, čo teda zvážim a chcem, ale si musíme na to dať čas. Mentálne. Keď budeš mať priestor. Že s čím najviac bojujú tí ľudia, že v čom sa potrebujú zlepšiť, aby teda to líderstvo im fungovalo dobre? Nedá sa asi úplne všeobecne na to odpovedať, lebo každý má iný profil a zase každý potom sa potýka aj s inými výzvami v tom líderstve a väčšinou teda aj prídu s tým, že majú nejakú konkrétnu tému alebo problém, ktorý pri tom leadership galupe riešime. Ale čo je ako taká veľmi dôležitá vec, je naozaj to zvedomenie si pri tých talentoch, že toto zo mňa robí silného lídra a takýmto spôsobom ja môžem inšpirovať ostatných. A potom aj pri takej zase práci, možno s ľuďmi, rozdeľovaní úloh a podobne zase, že ktoré tie talenty ako môžem využívať. A možno aj to, že aká forma leadershipu, aj keď napríklad sa o nej učí alebo proste je nejakým spôsobom tlačená masovo, je mne neprirodzená a nebude nikdy na mne prirodzene vyzerať a že čo je tá moja prirodzená cesta ako lídra. Nie každý líder musí stať na stage a prezentovať sa. OK. Títo lídri aj nejako zdieľajú svoje talenty alebo to, že ako sa oni rozvíjajú s tým tímom, to nejako riešia alebo toto si idú úplne nezávisle? Zatiaľ sme to riešili skôr nezávisle nášmu exec týmu, kde sem tam sa mi podarí urobiť nejaké rozvojové okienko, keď máme ročné plánovanie, tak nám som pripravila vlastne také zdieľanie, aby sme my sa spoznali okrem tej klasickej tímovej konzultácie aj ako lídri a v čom sú naše silné stránky a povedali si, ako ich vidíme my na tých druhých, ale to teda zatiaľ bol taký pivot. Testujem si veci na vlastnom tíme, ale určite by som mala záujem do budúcna aj robiť nejaké také líderské kávy alebo možno takéto niečo, kde by sme sa navzájom inšpirovali. Ja teda vediem aj našu OKA komunitu, kde sú ownery a kmotri a tam sa posúvame, čo sa týka práce s ľuďmi. Ale tak zatiaľ niektorí kolegovia to berú ako takú povinnú jazdu a snažíme sa posúvať ďalej a zatiaľ pracovať s iskričkami v tejto téme. No, každopádne je to úplne skvelé takto, že ty naozaj pracuješ aj s každým individuálne, aj s tými tímami, že vôbec sa majú o koho oprieť alebo na koho obrátiť, pokiaľ to naozaj, že potrebujú alebo cítia, že potrebujú niečo zlepšiť. Je toto bežné vo firmách alebo ako to ty vidíš z toho HR pohľadu? Tak sú určité firmy, v ktorých je to štandardom. Určite aj ako taká téma wellbeingu a starostlivosti o ľudí išla za posledné roky do popredia, ale myslím si, že stále nie je teda bežné, že by vo firme bol coach, ktorý je interne k dispozícii pre všetkých. Zároveň ja teda na takúto hlbšiu prácu s ľuďmi nie som sama, že mám ešte 2 kolegyne, ktoré so mnou majú tú kmotrovskú rolu a každá máme aj iný galub a veľmi špecificky ten štýl práce s ľuďmi. A myslím si, že pri takej veľkosti firmy, že 50 ľudí, je to stále skôr vzácnejšie, ale Aston aj z hľadiska svojich hodnôt má vzťahy a tú prácu s ľuďmi aj rozvoj na teda vysokej priečke a to je aj jeden z dôvodov, prečo som tu a prečo aj vôbec som členom exec týmu, lebo aj to v niektorých firmách nie je úplne štandardom, že človek, ktorý je zodpovedný za tú stratégiu práce s ľuďmi a rozvoj je pri tých strategických rozhodnutiach. A ty si to úplne super ukončila, už ani neviem, že čo by sme k tomuto povedali. Si to pekne zhrnula. Monika, ďakujem ti veľmi pekne.
keď budeme mať zase nejaké novinky galupové alebo z toho people sveta, tak určite budem rada, keď opäť prídeš, lebo sú to veľmi zaujímavé rozhovory. Dobre, budem sa tešiť. Môžeš si naplánovať už teraz. Dobre, super. Máš kalendár. Úplne plne. Ahojte. Ak sa ti podcast páčil, poteší nás like. Ak podcast vyzdieľaš, odpališ nám tým dekel. Za hudobný podmas ďakujeme. Valer Miko Trio.